v tomto krátkom videu sa budeme venovať platforme SierraChart. Ukážem vám, ako si zažiadate o demo k dátam CQG a následne ako si zažiadate o demo na platformu SierraChart. Ak si otvoríte našu webovú stránku, dostanete to, čo vidíte pred sebou. Kliknete si na platformu SierraChart na free demo. Otvorí sa vám ďalšia stránka, kde použijete svoje meno a e-mailovú adresu na to, aby ste mohli obdržať demo na dáta CQG. Ak toto vyplníte, odkliknete, následne sa vám otvorí táto stránka. Tu vyplníte a zažiadate si o demo k platforme SierraChart. To je jedna možnosť. Druhou možnosťou je, že si kliknete na český alebo slovenský preklad. Vyplníte si žiadosť o demo, ktoré vám dojde na váš e-mail. Toto demo na platformu SierraChart má dĺžku trvania 14 dní. Pokiaľ dostanete svoje prihlasovacie údaje, to znamená, budete mať dve sady prihlasovacích údajov. Jedny prihlasovacie údaje budú na platformu SierraChart, druhé prihlasovacie údaje budú na data feed od spoločnosti CQG. Ďalšou možnosťou je to, že si môžete stiahnuť vlastne tú platformu z tohto linku. Pokiaľ si na to kliknete, otvorí sa vám priamo stránka spoločnosti SierraChart, kde máte aktuálnu verziu. Je potrebné, aby ste si stiahli aktuálnu verziu, pretože vám nemusí táto platforma fungovať. Potrebujete si otvoriť účet u spoločnosti SierraChart, to je druhá verzia, ktorú som spomínal, s tým, že dostanete trial verziu, ktorá je na 14 dní. To znamená, tak ako som spomenul, budete mať dve sady prihlasovacích údajov. Jedna je na prihlásenie sa k platforme SierraChart, to znamená, budete mať demo na 14 dní, a druhé prihlasovacia sada bude na dáta CQG. Pokiaľ máte nainštalovanú platformu, tak si na ňu kliknete a vyplníte ju vašimi prihlasovacími údajmi, ktoré ste dostali. To znamená, po prihlásení sa dostanete takúto obrazovku. Kliknete si na file a pokiaľ máte už zadané dáta, tak sa pripojíte. Pokiaľ nie, tak si kliknete na Global Settings, Data Trace Service Settings, otvorí sa vám tabuľka, v ktorej si navolíte CQG Web API, aby ste mohli používať demo. Ďalej zmeníte server na demo a vyplníte vaše prihlasovacie údaje, ktoré ste obdržali na dáta od CQG. To znamená, budete mať možnosť používať toto demo po dobu 14 dní, na to, aby ste sa oboznámili s platformou. Pokiaľ to vyplníte, odkliknete OK. Upozorňujem, že treba dávať pozor, aby ste tam nekopírovali medzeru, pretože vám to nebude fungovať. Ďalším problémom môže byť neaktuálna verzia, to znamená, vždy si kontrolujte, či máte aktuálnu verziu, aby vám demo fungovalo. Kliknete si OK, môžete ísť na File a Connect to Data Feed. Momentálne máme pripojené, to znamená, máme k dispozícii demo od platformy SierraChart s dátami CQG Web na dobu 14 dní.